Pracujem na ministerstve a som na to hrdý. Stal sa zo mňa človek bezcharakterne tvrdý. 10 diazepamov denne a 2 kinedrily ma v túžbe pracovať tu utvrdili. Bez empatie a hľadá v profesii chrbticu, v stoke septiku nahodili udixu. Ak ich vylovili, takých máme, po chodbách sa do ďalšieho dňa prechádzame. Ruky vykrútené a charakterové črty natrhnuté, puto láska k práci je nedotknuté. Ohýbanie chrbtov, túra po naučných chodníkoch, odpadky sú v hlavách a sladký protekcionizmus, zlozvykoch, zdolávanie orgazmických vrcholov, Olymp pre pravých polobohov, kariérny rast pre manželky, dcerenky, milenky a verných sledov. Profesionálny štátny radca, iba obyčajná faloš, neschopnosť zrať sa v práci, sa zamyslí, kto robotu za teba spraví. Nájdeš obeť a to ťa pre náram nebaví. Keď nevieš, ako sa práce zbaviť, začni sa hádať, stačí okolo seba rozruch spraviť. Prehodíš pár fráz, urazíš pár tvári, máš voľno, ale prečo sa neborák kyslo tvári? Kauzu veľkú chceš mať, môžeš ju do nekonečná prikrmovať. Nepracovať, stačí pár viec, zo pár trňov v druhom oku. Si zase len obeť, čo trpí v šoku. Na všetko si pýtaj manuál a školenie, tvár sa zmetené, hraj nevedomé stvorenie. Opakuj neustále, to nemám v náplni práce, hlavne nech to rieši niekto iný a zajtra neprídeš do práce. Premýšľaj o tom, ako druhých do práce zapojíš, keď druhých ľudí do tvojej práce zapriahneš, nerobíš. Však ty si sa už narobil, keď si sa na svet narodil. Však ty si sa už narobil, keď si sa na svet narodil. Prokrastináciou prerazíš ako so sexuálnou orientáciou. Najlepšie urobíš, keď problém a prácu nevidíš. Prepáč, bolí ma hlava, spravím to zajtra. Naozaj môžeš mi veriť, naozaj môžeš mi veriť. Prepáč, bolí ma hlava, spravím to zajtra. Naozaj môžeš mi veriť, myšlienky prúdia cez tunel huba. A nechaj ma konečne žiť. Odmena, povýšenie, nezapríčinenie. Buď na seba hrdý, si bezcharakterne tvrdý. Vedci v Japonsku zistili, že premýšľaním človek zabíja mozgové bunky. A tak som sa rozhodol neškodiť si, neplatia ma za to.